Zdravím vás u novej série do CSGO a dneska započneme teda tú novú sériu z CSGO a proste chcem začať natáčať takúto minisériu, pretože v podstate chcem doplniť trochu videa aj miniseriami, nielen hlavnými seriami z normálnych let's playov, z normálnych single playerov, ale aj nejakú multiplayerovku, aby sme si zahrali sem tam, takže v podstate hej, takže dneska zahráme Wingmana na CS-ku, takže pokúsime sa to vyhrať. Samozrejme, není to vždycky isté, že to vyhráme, logicky. A budem dávať aj videá, kde nebudem vyhrávať. Prečo sa len machriť hrami, ktoré hrám, keď... Prečo sa machriť hrami, ktoré mi len vyjdú, že? Takže začíname. Kúpime si túto vestu. Môžeme si kúpiť aj návnadu, nejaké aj decoy. Hello, bro. Hi. OK, ten mi dal hneď headshot. Typek tento má asi docela dobré hacky. Pravdepodobne, neviem. Neviem rozoznávať hacky. No viem rozoznávať hacky od normál playu, ale... Jo, tuto dropnem flash. Tu hneď hodím granát. Nice. Nice bro, good job. Dobre, berem si tuto Galila. Dobre, sme ich teraz odrovnali. Je to 1-1. Dobre, začíname. Ja idem na túto stranu. Tu dropnem. -50 last. OK. Mám 8 HP, takže... Sorry. Takže kúpim si M4-čku. A kúpim si granátis. Hodím dymovnis. OK. Poď. Jasné! Hej, on ma obsral. Sorry. On ma obsral, kamo. Ja som sa trochu aj lakol. Ja som to vedel, že on tam hodí tú dymovnicu. Tam hodí smoke, ty vole, a on ma obsere, kurva. Bo tak jasné. Mhm. Nice. Nice, man. OK, takže... I can drop, bro. Thanks. OK, tak poď.
redstone. Push hlavne, nepushujme. To je nie typek. To ma trocha znepokojuje. Nice. Je to tam. Ešte 3-3. Je to vyrovnané. 6 si zoberiem toto. Musím si zobrať pár granátov. Oh fuck. Eps bro. Ok, jeden je tu. Nie, je tam. Shit. Minus 22. OK, nice. Dobre, zoberiem si M4. 5-7. A nemá to. Jo, ešte. Aké granáty by som mohol. Pôjdem tam. Aj, flashbang. Počkám si, že pôjdu tuto práve, z hora. Nice. Jeden dole. Nice. Dobre, vyhodíme to. Prehádzujú sa týmy. Je to 5-3, takže zatiaľ vyhráme. Nie som ani potáhaný, čože nice. Ideme zase pistol round, ok, tak ďakujem za toho pána bombiša. Za C4-ku. Aha, ja idem sem hore. On je tuto zmrt. Nice. Nice bro, very good. Thanks. OK. Zabrem si Galila. Mám zase C4, ale to je dajme uprdele. Popravde. Typek zabil prvého. Dobre. Kempí tam. Takže som zomrel úplne zbytočne. Nice. OK. Zoberiem si. Thanks. Piča, dobre. Viem to skočiť, ale teraz som to dojebal. Piča. Nice. Dobre som ho zajebal. Behind that wall.
Nice. OK, takže sledujeme... Oh! Nice. Bol som najlepší, ani neviem prečo. Mám konečne moju obľúbenú zbraň IK. Ty vole, konečne, finally. Na posledný, no, možno predposledným, možno. No, ale mám proste na jeden round aspoň. Nice. Nice. Takže, GG. Teda, takto. OK, stále Silver 2. Aj keď má 75 výhier. Ale to nevadí. To nevadí, takže dávam sa do menu. A tuto to ukončujem. Uvidíme sa niekedy ďalšieho Wingmana, alebo počasie by som chcel dať aj tuto normálny kompet, ktorý má vždy, ktorý väčšinou trvá tak hodinku. A preto k Wingmanov ja väčšinou trvajú tak 15-20 minút max, tých 30, ale tak je to krátšie. Takže pre mňa menej náročnejšie na točenie. A možno niekedy dám deadmatch alebo také. Dobre, takže to sa majte a this is Amigos.